Za mňou typická jesenná hmla. Tak poďme trošku z nej preč. No a tak sme vyšli za slnečkom na Martinské hole. Sme si to trochu skrátili, ale sme vyšli autom a chceme sa ísť, keďže je krásne počasie, prejsť až na veterné, ale riadne tu fučí, takže dneska parádna jesenná inverzia. Kopec ľudí sme tu stretli, takže verím, že je vás tu tiež dosť. Čo si ponúkalo tej čeče? Nič, ako ti chuťa čučky? Dobre. Výborné sú? Mhm. No, to je najlepšie. Si taký malý oberač. No ako vždy, keď prídete hore, tak tu fučí, tak som sa schoval za chatu. To asi všetci poznáte, túto prechádzku smerom ku vysielaču. No a my budeme pokračovať teda to ďalej za chatu smerom ku Veľkej Luke a odtiaľ zase ďalej na večerné. Takže krásne počasie, ozaj slnečku svieti. Škoda toho vetriku trošku, ale to nevadí. To sa spraví. Tak, to je tak, keď si povie, že ona je už veľká, nosiť už nepotrebuje. A potom vidíte iba nohy na videu. No a vyšli sme až na Veľkú Luku. Dúfam, že si neurobím hanbu. Myslím, že viem to správne, že je to najvyšší bod alebo najvyšší vrchol Lučanskej Malej Fatry. Teda verím, bo ak to není pravda, tak to bude hanba. No a teraz príde pre deti tá krajšia časť túry. Pekne pohrebení a pomedzi kosodrivenu sa dostaneme až na veterné. Tu sa už môžu vybehať, takže už to není žiadne šlapanie do kopca. Takže paráda. No a ten chodník je skutočne krásny. To je parádička. No a potom vlastne, keď idete z kosodreviny, tak prídete až na také lúky, ktoré je skutočne, to sú ešte krajšie, to je ako keby že behali po koberčeku. Len trošku sa nám zdvihla tá inverzná hmla, až tu hore na kopec a tu na Veľké Luky to vyzeralo, že ani veterné nebolo vidno, takže dúfam, že to poriadne rozfúka. Až ku takýmto turčianským plesám, oni sú dve alebo tri a dá sa to väčšinou pekne obísť, musíte trošku bojovať. My sme si deti pekne poprenášali, takže sme iba tak na polovicu špinaví, tí dospeli. No a ideme ďalej, pokračujeme. Na Vidlicu a celý chodník vidno, tak pôjdeme až na veterné, našťastie. Pofukuje ako vždycky na veternom, takže poďme ďalej. A tu
máte dve možnosti, buď pôjdete ako my, týmto smerom, doprava, na Veterné, alebo doľava, na Humiennce. To už sme si ukázali v jednom videu, takže nájdete to určite na kanáli. A tam niečo vzniklo, len to si nepamätám, že to vôbec to nikdy nevidel, nejaká strieška. Tak to zistíte, dajte mi vedieť. Kde si Giorgio? Čo si Giorgio? No, si sa vybehal. No, utekaj, bež, bež, kde, srnka? Kde, srnka? Kde? No, chyju, chyju. Kamery. Veterné pred nami. Hop. Skoro sa zabil. A úplne krása tu, na to idete dookola. Malý červík, huka. Jezdí červík. A za chvíľu sme v cieli.